aké sú aktuálne pokuty za obsluhovanie a či nie zadržanie mobilného telefónu. Už som si toho zapamätala. Takisto je tu došlo zmene zákona o priestupkoch, ktorý sa bojí z roku 1990. Asi možno, že mnohí nepoteším, ale myslím si, že tých, ktorí neporušujú toto ustanovenie, ktoré som hovoril, tak v podstate si to len vypočujú. Ale došlo zmene v tom, že bola pokuta zvýšená v blokovom konaní, rozkaznom konaní z 50 eur na 100 a v správnom konaní, teda pri prejednaní tohto priestupku na dopravnom inšpektoráte zo 100 eur na 200 eur. Tak hádam sa poučia aj tí, ktorí doteraz neboli príliš disciplinovaní, pretože teda je to dvojnásobná pokuta, ktorá určite nikoho nepoteší. No a ako teda môže policajt dokázať vodičovi, že ten mobil mal? Tak v súvislosti s premávkou vozidla, keď vodič obsluhuje napríklad mobilný telefón, o ktorom sa bavíme, po prípade na nejakej aplikácii, sociálne siete a podobne a nevieme sa dostatočne vedenie vozidla. Samozrejme, policajti vo výkone služby používajú zariadenia na dokumentovanie takýchto priestupkov, či sú to už fotoaparáty, či sú to už videokamery na základe vlastne výstup z nich slúži ako dôkazný prostriedok. Netreba dať do úzadia ani v podstate výpoveď policajtov, alebo to, keď vlastne policajti pravidla sú viacké dvaja. A policajti, ich výpoveď tiež použitá, či už ako podporný dôkazný prostriedok, alebo ako dôkazný prostriedok s tým, že videli toho vodiča, že naozaj porušuje toto ustanovenie.